Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level opojenie štítom. Skombinuj rozsekanie a použitie štítu, aby si odrazil útok. Keď máme štít, tak tu máme metódu shield. No a keď túto metódu použijeme, tak pri útoku ten štít pohltí 79% újmy, ktorú by nám spôsobil útok ogra. A tento shield, štít využijeme na obranu. Skombinujeme ju s if else počas čakania na opätovné použitie sekania. A použijeme to v cykle while true, pretože shield, štít nám poskytuje ochranu iba na krátku dobu. Takže dáme si cyklus while true, veľké T, na konci dvojbodka a blok kódu, ktorý sa bude vykonávať, musí byť osadený o 4 medzery. Ak bude pripravené sekanie, tak ho použijeme. Podmienka if končí dvojbodkou, použij cleave. Nehľadali sme nepriateľa, takže tú premennú enemy dáme preč, aby nám to nevyhodilo chybu. Else musí byť v tom istom stĺpci ako príslušné if, tak inak. A nebudeme tento raz ani útočiť, ani nadávať ogrom, ale použijeme štít. Program by mal byť hotový. Odoslať. Použijeme cleave a vidíme, že sa tu objaví aj značka štít, ktorá nám naznačuje, že používame ten štít. A po 10 sekundách znova cleave a koniec hry. Dokázali sme sa poriadne rozúriť. Naučili sme sa prácu s novou metódou Shield štít.